Dobrý deň a vitajte. V tomto videu sa budeme venovať podpore, servisu a dlhodobej prevádzke systému Striker po jeho dodaní a uvedení do prevádzky. Cieľom tohto videa je vysvetliť, ako spolupráca pokračuje aj po prvom dodaní systému a akým spôsobom je zabezpečená stabilná, spoľahlivá a dlhodobá prevádzka v priemyselných podmienkach. Po dodaní systému Striker nasleduje jeho uvedenie do prevádzky, ktoré zahŕňa kontrolu funkčnosti, základné nastavenie systému a odovzdanie riešenia do bežnej prevádzky. Zákazník týmto preberá funkčný priemyselný systém pripravený na používanie v súlade s dohodnutým účelom. Súčasťou tohto kroku je aj základné oboznámenie s prevádzkou systému a jeho správaním v reálnych podmienkach. Po uvedení systému do prevádzky je zabezpečená technická podpora. Technická podpora nie je riešená náhodne alebo ad hoc, ale je súčasťou dohodnutého rámca spolupráce. Zákazník aj obchodný partner majú jasne definované kontaktné body a postupy, ako riešiť technické otázky, prevádzkové konzultácie alebo úpravy nastavení systému. Servis a údržba systému Striker sú navrhnuté s ohľadom na priemyselnú prevádzku. Ide o štandardné servisné postupy a bežnú údržbu, ktoré zabezpečujú dlhodobú funkčnosť a spoľahlivosť systému. Rozsah servisných zásahov a zodpovednosti jednotlivých strán sú jasne rozdelené a vychádzajú zo zmluvného rámca spolupráce. Striker je navrhnutý ako priemyselný systém určený na dlhodobú prevádzku, nie ako jednorazové alebo krátkodobé riešenie. Dlhodobá prevádzka znamená stabilitu, plánovanie a predvídateľnosť, čo je kľúčové pre priemyselné aplikácie. Spolupráca preto nekončí dodaním systému, ale pokračuje počas celej jeho životnosti formou podpory, servisu a vzájomnej komunikácie. Tento prístup umožňuje obchodným partnerom aj zákazníkom mať istotu, že systém Striker je súčasťou dlhodobého riešenia, nie jednorazového projektu. Podpora a servis sú nastavené tak, aby spolupráca fungovala aj po uvedení systému do prevádzky a aby bol systém dlhodobo využiteľný v reálnych prevádzkových podmienkach. Týmto videom sa uzatvára obchodná séria Striker, ktorá vysvetľuje obchodný model, profil spolupráce, licenčný a zmluvný rámec, proces spolupráce až po dodanie a napokon aj podporu a dlhodobú prevádzku systému. Ak máte k podpore, servisu alebo dlhodobej prevádzke systému Striker otázky, môžete ich položiť v komentároch pod videom a budeme na ne vecne a transparentne odpovedať.